Mesto Vranov nad Topľou ruší podnikateľom z gastrosektora tzv. Poplatok za užívanie terasy. K tomuto kroku pristúpilo vzhľadom na pretrvávajúcu mimoriadnu situáciu a v snahe zmierniť následky vládou prijatých opatrení a ich dopadu na gastrosektor a cestovný ruch. Mestskému zastupiteľstvu predložilo návrh dodatku číslo 1 k všeobecne záväznému nariadeniu mesta o miestnych daniach na území mesta Vranov nad Topľou. Týmto dodatkom navrhlo mesto ako správca dane oslobodenie od dane za užívanie verejného priestranstva za umiestnenie zariadenia terasy, a to do 31. decembra tohto roka. Už v minulom roku prijalo mesto opatrenia na elimináciu dopadov pandémie, znížilo nájom tým, ktorí podnikajú v mestských priestoroch, a taktiež predĺžilo obdobie, počas ktorého môžu byť vo Vranove otvorené terasy. Keďže obmedzenia budú pravdepodobne pokračovať aj naďalej, padol návrh, aby sa vranovským podnikateľom z gastrosektora zrušil do konca tohto roka poplatok za terasy. Predložený návrh poslanci Vranova jednohlasne schválili.